4. júna sa dožili krásnych a požehnaných 78 rokov dve rodné sestry Anka Dudášová a Jožka Seková. Drahé mamky a krstné mamky, iba to najkrajšie, čo život môže dať, vám chceme pri vašom životnom výročí prijať. Nech slza bolesti vašu tvár nikdy nezmáča, žiaľ a smútok nech sa vám chrbtom otáča, nech zdravie, láska, pokoja, Božie požehnanie naplňajú vaše životy aj v ďalších rokoch neustále. To vám s vďakou za všetku vašu obetavosť a lásku a tiež za vaše vytrvalé modlitby za nás zo srdca s láskou prajú a stálu ochranu Božej Matky vyprosujú vaše deti a krstné deti, syn a krstný syn Roman, kňaz, syn a krstný syn František, dcéra a netier Anka s priateľom Tunisom, syn a synovec Janko s manželkou Renátkou a dcérkami Natálkou a Lenkou. 14. júna sa dožíva 85 rokov života pani Veronika Pribulová, rodená Andraščíková z obce Fričovce, členka klubu priateľov našej televízie. Tak pozdravujeme do Fričoviec. Pri tejto slávnostnej chvíli sa chceme spoločne s vami poďakovať Bohu za dar vášho života, ktorý je pre nás všetkých povzbudením a svedectvom. Vychovali ste dve dcéry a dvoch synov. Dnes sa vo vašej tvári zrkadlí radosť z 8 vnúčat a 9 pravnúčat, ktoré sú tými najkrajšími kvetmi v záhrade vášho života. Ďakujeme vám za každú modlitbu, za každé vľúdne slovo a za starostlivosť. Vieme, že vo vašom srdci prebýva tichý smútok za manželom Ondrejom. Nech je vám útechou kresťanská nádej, že v Božom kráľovstve nie je rozlúčka definitívna a že každá vaša obeta je zapísaná v nebi. Zo srdca vám prajeme pevné zdravie, Božie požehnanie, pokoj v duši, radosť z vašich najbližších. Chceme odozdať pozdrav a blahoželanie našej mamke, babke a prababke Margite Podradskej z Valalí, ktorá mala 10. júna krásne 89. narodeniny. Prianie všetkého dobrého, Božie požehnanie, zdravie a radosť posiela dcéra Marcela s manželom Pavlom, vnúčky Marianka a Veronika s rodinami a pravnúčatka z Čane aj Ďurďošíka posielajú prababke sladkú pusu. Srdce moje láskou žiari, keď Ježíša prijať mám. Otvorili sa nebesia, on zostúpil ku nám sám. Prídi, prídi, čakám teba, ako pokrm nebeský. Ježišu, len tebe chcem žiť, čistý život anielský.
presvetým telom a prebývaj, Spasiteľu, prebývaj v srdci mojom. Prídi, čakám teba, ako pokrm nebeský. Ježišu, len tebe chcem žiť, čistý život anielský. Prídi, čakám teba, ako pokrm nebeský. Ježišu, len tebe chcem žiť, čistý život anielský. Milá mama, starka a prastarka Angela Forgáčová z Orovnice, k tvojim požehnaným 88. narodeninám, ktorých sa dožíva 14. júna, chceme ti zo srdca poďakovať za ten najvzácnejší dar, ktorý od teba denne dostávame, za tvoje modlitby. Panna Mária, ku ktorej sa s dôverou utiekaš, nech chráni každý krok, ktorým na zemi kráčaš. Nech ťa Duch Svätý naplňa silou a radosťou a nech sú tvoje dni jasné a pokojné ako televízne vysielanie televízie Lux, ktoré tak rada sleduješ. Takto máme veľkú radosť a tešíme sa. Pán Boh zaplať za tvoju lásku a obetu. S úctou a láskou ti za všetko ďakuje 5 detí s rodinami, 11 vnúčat a 12 pravnúčat. 8. júna sa krásneho životného jubilea 80 rokov dožila Anna Eliášová z Kračunoviec v okrese Svidník. Dožiť sa radosti kvitnúceho rána je zázrak milosti najkrajší dar Pána. K vášmu krásnemu jubileu vám zo srdca želám, aby vaše dni boli naplnené Božím pokojom, zdravím a pocitom vďačnosti za každú prežitú chvíľu. Nech vás Pánova ruka ochraňuje a nech vám dáva silu do ďalších rokov. Všetko najlepšie prajú dcéra Anna s rodinou, dcéra Mária s rodinou, syn Jozef s rodinou, syn Martin s rodinou a syn Štefan. Oslavujte Hospodina, lebo je dobrý, lebo jeho milosť trvá na veky. Nech je tento verš s prievodcom v oslave vášho vzácneho jubilea ešte raz všetko najlepšie. Chcem zo srdca pozdraviť moje milé kamarátky Vierku Mackovú z Humenného a Magdalénu Greškovú z Udavského, ktoré oslávili svoje krásne 80. narodeniny obe 13. júna. Prajem im veľa zdravia, šťastia, lásky, Božie požehnanie a nech ich na každom kroku ochraňuje Panna Mária. S láskou pozdrav posiela kamarátka Paulína. Nájdeš miesta v našej zemi, kam sa radi vraciame, kde kráľuje láskavá tvár Matky Božej Márie. Zrak má smutný, ubolený, ako by ťa prosila a do materskej ochrany volala. Madonna, svätá Madonna, chcem tvojim
milovatie. Madonna, svätá Madonna, chcem tvojim dieťaťom byť. Odovoľ, svätá Madonna, v náručie svoje sa skryť. Dnes, keď vôkol nás nepokoj, kde sa človek schúliť má, kde sa vrhnúť, keď nie k matke, ktorá útechu ti dá. O Madonna, prosíme ťa, milosť svoju dietkam daj a vypočuj, keď spievame, prosiac ťa. Madonna, svätá Madonna, chcem tvojim dieťaťom byť. Odovoľ, svätá Madonna, v náručie svoje sa skryť. Madonna, svätá Madonna, chcem tvojim dieťaťom byť. Odovoľ, svätá Madonna, v náručie svoje sa skryť. ...24. mája sa dožila naša mamička, stará mama a prastará mama Kristínka Lastíková krásnych 99 rokov. Milá starka, len málo ľudí na svete sa dožije takého krásneho veku. Ďakujeme Bohu, že si to práve ty a si tu medzi nami. A hoď ti zdravie neslúži tak ako voľakedy, to, že si tu s nami, je veľký dar. Ďakujeme ti za život prežitý s tebou, za tvoju lásku, úsmev, modlitby a tvoje vrúcne objatia. Chceme a prajeme ti, aby sme sa s tebou naďalej tešili, aby si svojou láskou a dobrým srdcom ešte dlhý čas dokázala potešiť nás všetkých, ktorí ti v tejto slávnostnej chvíli prajeme veľa zdravia, šťastia, lásky a Božieho požehnania. Tvoje deti, vnúčatá a 20 pravnúčat. Máme tu aj list, milí priatelia. Naši drahí rodičia Zuzana a Ľubomír Jánoškovci z Pravenca majú 40. výročie sobáša na Deň svätého Antona. Je tu poznámka, že pani Zuzana je aj členka klubu priateľov našej televízie. Tak vás z celého srdca pozdravujem a želáme veľa Božieho požehnania do ďalších rokov života. Keď sa vám život bude ťažký zdať a každý jeden úsmev vás bude 1000 slz stáť, v tú chvíľu sa pozrite na Kristov kríž a pochopíte, aké úžasné je odpustiť a milovať. K nádhernému výročiu srdečne blahoželá syn Ľubomír a syn Norbert s Erikou. Buďte vždy požehnaní a milovaní, to vám želajú všetci, čo vás majú radi. No a pred piesňou ešte ako zvyčajne chceme pozdraviť vás, milí klubisti, ktorí ste slávili svoje narodeniny. Tak nech vás Pán Boh požehnáva aj do ďalších rokov vášho života. A tiež pozdrav pre všetkých vás,
milí klubisti a klubistky, ktorí ste slávili meniny. No a v týchto uplynulých dňoch to boli mená Medard, Stanislava, Margaréta, Gréta, Jessica, Zlatko, Anton, tu môžeme pozdraviť aj nášho otca Antona, generálneho riaditeľa televízie Lux, a Vasil. Veľa Božieho požehnania, všetko najlepšie. Božia rodička, tebe voláme, by si prispela k našej ochrane. Ave, ave, ave Maria, zdravá, zdravá, Maria. Ave, ave, ave Maria, zdravá, túžebný ten čas, hľa už doletel, keď ťa privítal z neba archaniel. Ave, ave, ave Maria, zdravá, Maria. Ave, ave, Maria, A preto aj my v sladkej ozvene voláme k tebe, vrúcne skrúšene. Ave, ave, ave Maria, zdravá, Maria. Ave, ave, Maria, Maria. Sme, milí priatelia, v závere tejto časti relácie. Opäť zo pár upozornení, aby nevznikli nejaké nedorozumenia. Pripomínam, že v lete, teda mesiacoch júli a auguste, bude každý mesiac iba jedna časť relácie na tónoch vďačnosti. Pozdravy a blahoželania môžete posielať už teraz, takisto ešte do tých relácií, ktoré nás čakajú v júni. Kontakty vidíte na televíznej obrazovke. Pripomínam však,
že je dôležité poslať to včas, aspoň 2 týždne pred odvysielaním. A prosím vás, nie dlhšie ako 10 riadkov, pretože potom sa to celé do relácie nezmestí kvôli časovému vymedzeniu relácie. Ďakujem vám za vašu priazeň a teším sa na budúce. Dovidenia.